Milé deti, som poctená, že môžem opäť vám povedať ďalší príbeh. Dúfam, že ten predchádzajúci sa vám páčil a že rovnako sa vám bude páčiť aj tento. Máte radi čokoládu? Ja veľmi až tak nie, ale môj Mašo ju má veľmi rád. A viete, prečo sa pýtam na čokoládu? Nie, nebude príbeh úplne o čokoláde, ale má s tým niečo spoločné. Totižto, ja som pracovala kedysi, keď som bola v Anglicku, v takom hoteli, ktorý bol celý čokoládový. No, minimálne mal názov čokoládový. Bol to Chocolate Boutique Hotel a v ňom som ja robila upratovačku. Okrem iných vecí, čo viete, čo robí taká upratovačka, dúfam, že viete, však určite upratujete aj doma a pomáhate rodičom, tak jedna z tých vecí ešte, ktorú som musela robiť, bola, že som ukladala tie čokoládky do nádoby, aby si ten hostie ráno našiel svoje čokoládky. A dokonca ten čokoládový hotel aj vyrábal svoje čokolády a tie som potom tam ukladala. No ale o tom toto nie je. Príbeh bude o ceste do čokoládového hotela. Keďže som nemala veľa peňazí, tak do práce som chodila na bicykli. Každé ráno som si vzala, samozrejme, prilbu, vestu, aby ma bolo dobre vidieť, aby ma nezrazilo žiadne auto. A vzala som si svoj bicykel a išla som s ním do práce. V ten deň som trošku zaspala. Nie, nezaspala som, ale išla som trošku neskôr. A strašne pršalo, bolo škaredo a išla som. A už tesne pred tou prácou, kedy prichádza rovinka, je takýto kopec. A ja už z diaľky toho kopca pozerám, čo to tam je na tom vrchole. Veď tam blikajú policajné autá, že dúfam, že sa to mňa nebude týkať. A tak som teda šlapala, išla som, celá spotená a pozerám sa, veru, že je to moja cesta. Tak teraz si vravím, čo teraz? Totižto tá cesta bola uzatvorená, boli tam policajti. A ja som nepoznala inú cestu. Ja som mala naučenú jednu moju trasu, ktorou som vedela, jak sa najrýchlejšie dostanem do práce. A teraz tá cesta bola zatvorená. Veľa času som nemala, už som musela byť pomaly v práci. Mala som posledných pár minút, aby som sa tam dostala. Tak si hovorím, Pane Bože, čo mám urobiť? Ako sa tam dostanem? Tak som rýchlo začala uvažovať. Týmto smerom sa nedá ísť. Tam je nejaká slepá ulica, to vyzeralo, že tam bol dom zatvorený, že tam bol plot a že tam som nič nevidela, žiadnu cestu. Druhá strana, to by asi šlo. Tak som sa vybrala na tú druhú stranu. Ale jak som tam prišla, pozerala som pomedzi tie domy, tam boli také bytovky, že tam ide cesta, tam by som sa mohla dostať na tú hlavnú a ísť. Tak som stala a rozmýšľala. A nikto nikde. A zrazu už som si povedala, áno, to bude tá cesta, že idem tam. A zrazu ja neviem odkiaľ sa predo mnou zjavila pani. A viete, ja som vtedy nevedela dobre anglicky. Ja som vlastne tam šla kvôli tomu, aby som sa učila, takže som bola taký začiatočník. A teraz zrazu tá pani, ona bola ešte minimálne ten akcent, mala tú výslovnosť takú, že ja som pozerala na ňu, že to nebude Angličanka a prihovorila sa mi. Začala hovoriť anglicky niečo a neuveríte, ja som jej rozumela. Aj keď som na ňu pozerala. Ja som rozumela, že sa ma pýta. Chceš ísť tadiaľ? Tu nechoď. Tam sa nedostaneš. Choď tam. Prosím. V prvom rade som bola prekvapená. Odkiaľ sa vzala? Kde sa vzala? Predtým tam nebola predsa. A zrazu tam bola. A potom ona ma posiela do druhej strany. Veď predsa tam je slepá ulica. Že tam sa nikde nedostanem, ale touto cestou mám ísť. Nastala ťažká otázka. Veriť jej, neveriť? Ísť, neísť?
Veď predsa tam je slepá ulica. Tam nemôžem ísť. Ale zároveň odkiaľ sa vzala? A kým som sa spamätala, tak už sa aj zbalila a odišla preč. Len zakývala a zrazu jej nebolo. Fakt som nemala veľa času, tak som sa musela ponáhľať do tej práce. Tak si hovorím, Pane Bože, verím, že Ty si mi túto osobu poslal, aby mi ukázala cestu. Tak ja to teda skúsim. Aj keď ja tam vidím iba dom a plot. Neviem, kam pôjdem, ale teda budem Ti dôverovať a pôjdem. Tak som šla. A čím som šla bližšie, tým viacej bol zmetok v mojej hlave. Veď predsa tam je múr, tam je dom. Viete si predstaviť, že idete za cieľom, ktorý pred vami je ako keby múr a nič ďalej. A jak som sa približovala, zrazu pozerám, že odtiaľ niekto vychádza. Totižto tam bol tak ten dom a to bolo, ja vám to ani neviem ukázať, ale tam bola nejaká skrytá ulička, z ktorej zrazu vyšiel otec so synom a ja si vravím, naozaj tam je cesta, ja vám sa jak dostať do práce, ja som bola tak šťastná a rýchlo som nasadla ďalej a išla som čo najrýchlejšie, jak Peter Sagan som išla a nakoniec som prišla tak asi tesne alebo minútu po, ale to bolo ešte v pohode, odparkovala som rýchlo bicykel a utekala som do tej práce. Taká som bola natešená, že až môj šéf sa tak na mňa zapozeral, že čo je, čo sa ti stalo? A hovorím, nič, že krásny deň. Proste stratila som sa a našla som sa. V podstate nenašla som sa ja, ale Pán Boh mi pomohol nájsť cestu. A ja som si až potom pri tom upratovaní uvedomila a rozmýšľala som nad tým celým, že čo sa to vlastne stalo. Ja som bola naozaj veľmi v strese, že či to stihnem alebo nie. A až potom, keď som sa ukľudnila a už som začala tam robiť tú svoju prácu, rozmýšľam. Toto nebola náhoda. Toto nebol obyčajný človek. Veď predsa tam som bola sama na tom mieste. A zrazu tam bola pani, ktorá hovorila úplne čudne. Ja som jej úplne zázrakom rozumela a potom zrazu zmizla. Pre mňa to bol zázrak. A pre mňa to bol anjel. Milé deti, ja vám zo srdca prajem, aby ste vo svojom živote stretli veľa dobrých anjelov. Či to budú naozaj len akože tí ľudia, alebo nejakí kamaráti, alebo vaši rodičia, ktorí vám nejakým spôsobom pomôžu, alebo tiež vám veľmi prajem, aby ste vy sami dokázali byť takými anjelmi pre druhých. A to možno len obyčajným úsmevom. V dnešnej dobe chodí veľa smutných ľudí, ustarostených a keď pôjdete okolo a len sa usmejete alebo nejako pomôžete, viete, jak tým ľuďom rozjasnite ten deň? Stačí tak málo, aby sme dokázali byť takým veľkým svetlom pre ostatných. Veľmi vám to zo srdca prajem. Majte sa krásne.